pomarančová marmeláda s mrkvou a domáci paradajkový a chili jam. Je to veľmi zaujímavé a veľmi zvláštne. To sú pochúťky, ktoré pre nás pripraví Kamila Magálová. Takže dobrú chuť. Tonka nám naordinuje osviežujúce lasy. Na zdravie. Na zdravie. A svoje kulinárske umenie predvedú aj mimoriadne zaujímavé Slovenky. Marta Bačíková pripraví panenku so slivkovou omáčkou a grilovaným baklažánom a Zuzana Jusková zas pstruha La Manche. Skvelé, ďakujeme veľmi pekne, pani Marta. Tajomstvo mojej kuchyne. V nedeľu o 18.15 na Jednotke.